Znova na Václaváku a tentokrát sme tu s Michalem. Michal, nazdar, máš super meno a vieš čo ešte super, tento Mobile Fox Creed. Prvý kruh je za 100, druhý je za 200, tretí je normálne za 500, ale tebe dávam za 1000. Kámo, keď trafíš rovno do tretieho, tak vyhráš rovno. Dobre, dobrý pokus. Traf aspoň do jednoho z týchto kruhov. Dobre! Keďže som ti to zľahčil, vyhrávaš aj tak 500 korún. OK. Čo spravíš s týmito 500 korunami? To neviem. Kámo, napríklad si kúpiť Mobile Fox Creed. Áno, presne tak. Narátaj si tam 500 korún. Díky moc. Je tam asi 1000 korún, narátaj si 500. Je to tvoje, kámo. Díky moc. Pohoda. Čus. Super, čau, čau. Aj po týchto všetkých pádoch sa ideme pozrieť, že či telefón žije. Ja verím, že áno. Zozadu je telefón ako nový. A po odlepení ochranného sklička tiež. Wow. Toto je zázrak. Mobile Fox.